Príjemný dobrý večer, vážení diváci folklórneho webu jankoraško.sk. Je krátko pred 7 hodinou večera, my sa nachádzame akorát v amfiteátri pred začatím programu s názvom Seniory. Vystúpia tu všetky seniorské folklórne skupiny a folklórne súbory, ktoré sú známe v blízkom okolí a sú veľmi známe najmä po celom Slovensku. Po nich príde zrkadlenie po rokoch druhá časť, kde sa predstavia ďalšie 4 folklórne súbory, jubilujúce folklórne súbory, a po nich o 10. večer príde na scénu Sluk so svojím programom Sen ku príležitosti 60. výročia založenia tohto telesa. Za mňa môžete vidieť podstatne zaplnený, dajme tomu amfiteáter, aspoň tak šťastí, ktorý sa postupne bude zaplňať, ako bude pribúdať program a ďalej len program. Takže ja vám prajem príjemný umelecký zážitok a pokúsim sa urobiť ďalšie rozhovory. Vážení diváci, mám pri sebe veľkú osobnosť pána Tešinského, takže je to predseda Združenia Kubankov Sen, správne? Dá sa povedať, člen občianskeho združenia Kubankov Sen. Čo je vlastne toto združenie? Povedzte nám niečo bližšie. Sme jednoducho sľukári, ktorí máme otancované nejaké roky, a keďže jakž tak, že ešte nohy slúžia, a keďže kubankové veci tak nejak odchádzajú do zabudnutia, čo by sme neradi pripustili, tak sa stretávame a snažíme sa tie veci dávať na javisko znova. Takže keď ste takto v kroji, alebo tak aspoň vršok, tak budete dneska ešte vystupovať? Moji kolegovia, ja dneska netancujem. Keď vás môžu naši diváci ešte vidieť tancovať? Na Očovskej hrude, myslím, že nejakého 7. augusta a potom v Liptovskom Mikuláši 23. augusta. Takže vlastne v rámci festivalov v lete sa vždycky niekde ukážeme. A myslím, že nejaké predstavenie by malo byť ešte v Žiline v spolupráci s Rozsudcom. Takže vážení diváci, všetci, ktorí chcete vidieť, tancovať bývalých slukárov, môžete sa prísť pozrieť na Kubankov Sen, združenie Kubankov Sen. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a verím, že bude zase ďalšie. Ďakujem. Takže ja sa nachádzam v hľadisku a mám pri sebe prvú pani. Čo vás sem doviedlo do Východnej? No tak akože mám rada folklór celkové, celá rodina, alebo aj účinkujeme vo folklóre. A v akom súbore alebo v akej folklórnej skupine? No, aj Kičera, aj Mostar. No tak to veľmi známe mená, veľmi známe folklórne skupiny, aj súbory. Čo vravíte na 55. ročník folklórneho festivalu vo Východnej? Tak zatiaľ je to super. Takže programy sa páčia? Samozrejme. Odkedy ste tu? Od po obede nejako. Takže iba dneska ste prišli? Dneska. Ostanete až do zajtra? To neviem. Tak vám prajem príjemný umelecký zážitok z dnešných programov a ďakujem za rozhovor. Za málo. Ja mám pri sebe tanečničku, aspoň dúfam, že to tak. Z akého súboru? Kornička z Trenčína. Takže ty už dneska vystupovala? Áno. Áno, a čo ťa priviedlo na folklórny festival Východná? Si tu poprvýkrát, alebo si to takedy bola? Bola som tu už, ale to bolo dávno, pred 8 rokmi už, ale tak vedúci vybrali nás, tak sme veľmi radi sme sem prišli, veľmi sa nám tu páči. A čo vravíš na 55. ročník folklórneho festivalu vo Východnej? Páči sa mi tu, na to, že vlastne sme včera nemohli byť moc dlho, bo to je menšie decká, ale veľmi ako to, čo sme videli, tak veľmi sa nám to páčilo. No, tak to je hlavná. Teraz ostávaš až na večerný program? Ostávam ešte. Takže ja ti prajem príjemný umelecký zážitok a ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Ja mám pri sebe tanečnicu z ktorého súboru? Zamotovčan. No výborne, takže Zamotovčan zo Zamotova správne, tak hovorím, dobre. Už si dneska tancovala, alebo ešte budeš tancovať? Už sme tancovali. No, takže veľkú škodu robili tí, ktorí sa im prišli pozrieť. Ako sa ti páči tohto ročná východ na 55. ročník? Mne sa to veľmi páči, je tu veľmi veľa ľudí, veľa známych a kamarátov, čiže ja tu veľmi rada chodím. Tak to je hlavné, takže ja som veľmi rád, že sa ti páči tu na Východnej. Poznáš www.jankoraško.sk alebo rádio Janka Hraška? Áno, poznám to. Naozaj? Áno. Tak výborne, tak toto je jedna z skladných odpovedí, ktorú sme práve dostali a veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Takže mám pri sebe ďalšieho účastníka folklórneho festivalu Východná. Ako sa vám páči tento rok? Tento rok mimoriadne. Je dobré počasie, dobrý program, Lučnica bola bombová. Vypredané hľadisko, bol som. Áno, aj ten program pred Lučnicou, teda, však čo bolo od 7. To bolo dobré, sprievodca vydaril výborné, atmosféra je dobrá, triezvy je národ a to je hlavné, lebo po druhé roky bolo troška tak, akože to lacné vínko sa predávalo a teraz je to troška na ústupe, takže tá kultúra je ozaj dobrá teraz. No. To je hlavné na týchto festivaloch. A chystáte sa teraz pozrieť večerný program? V každom prípade, áno, do samého konca. A máte aj taký program, na ktorý sa ozvlášť tešíte?
obzvlášť. Po programe solový spev, to si nenecháme odpustiť, Ambrozové pesničky a všetky ľudovky. To sa stretneme partia, lebo ja som bývalý člen súboru, tu z Východnej, som dlhé roky pôsobil. Som v evangelickom spevokole tiež, takže troška hlasové fondy sú, tak na to sa tiež teším. No ale na každý jeden program, na každé jedno vystúpenie sa teším. A tu ako domácov sa opýtam, čo počasie vydrží nám až do zajtra rána? Zajtra je to na vaškách, ale len tak tesne pred Fajrondom, ako sa povie. A tam dneska v noci zaprší, lebo tam už otatier? Nie, dneska v noci sa nemusíte bať. Dneska to bude dobre, lebo sa obratili vetry a ide to smerom na Čechy, takže tu bude pohoda. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Za malo. Dovidenia, majte sa pekne. Tak ja sa nachádzam práve na Ožranisku, práve na začiatku Ožraniska mám pri sebe tu na jeden stôl, tak ja už idem dať otázku. Čo vás priviedlo do Východnej? No predsa festival. Čiže Folklórny festival, 55. ročník. Áno. Prídete sa pozrieť dneska na večerný program? No samozrejme. Tak ja teraz pokračujem ďalej, keď už som ostal pri tomto sale, máme ďalšieho návštevníka. Ja sa opýtam, že vy ste veľký folklorista? Tak trošku áno. A ste niekde tancoval v takom folklórnom súbore? Vyzerá, že asi aj. A v ktorom? Tak samozrejme, keď sme študovali na vysokej škole, tak to bola Torisa jednoznačne. No a trošku aj Karabína. Opýtam sa ešte raz, 55. ročník Folklórneho festivalu Východná. Dobré, zlé, lepšie mohlo byť? Ja si myslím, že každý si nájde to svoje a sa zariadi podľa toho. Ja nikdy nehodnotím negatívne veci, takže si myslím, že ja som pozitívne naladený. A myslím si, že každá východná prinesie pre mňa určite niečo pozitívne. Dobre, ja veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Takže mám pri sebe strašne peknú tanečničku, takú moju tajnú lásku, že Zuzka. Zuzana Líšková, pre tých, čo ju nepoznáte, tak v tvári, tak to je Jurešová sestra. Tak čo ťa priviedlo na Východnú tento rok? Východnú samozrejme folklór, pretože ho milujem a sú tu super ľudia a ukážka toho folklóru proste. A čo by si povedala na 55. ročník Folklórneho festivalu Východná, čiže tento rok? No úplne sa vydaril podľa mňa, ako bola som aj včera na programe, aj dneska na sprievode a počasie, účinkujúci, všetko super podľa mňa. A čo vravíš na atmosféru, ktorá tu vládne v tejto Východnej a ideš ešte na večerný program? Idem teraz, práve som sa chystala, keď som odchytil. Atmosféra úžasná, podľa mňa lepšia než minulý rok, čo som tu zažila, čo som bola vystupovať. Tento rok do rána sme sa bavili proste úplne lepšia než minulý rok určite. No to bolo asi tým, že si nevystupovala tento rok. Asi. To môže byť hlavne tým. A taká posledná otázka. Kde ťa môžu ešte naši televízni diváci vidieť? Keby náhodou, napríklad Zuzana zatiaľ nemá frajera, ale s takým sa spoznala, ale že kde ťa môžu vidieť takí nadšenci? Alebo stretnúť? Ako tu na Východnej myslíš? Alebo nie, celkovo. Celkovo, kde ma môžu stretnúť? Kde sa ešte chystáš na aký folklórny festival? No určite pôjdem na Detu, budúci víkend. Potom neviem, lebo máme so súborom nejaké aktivity a koncom augusta určite na Dubnickom folklórnom festivale, kde budem aj účinkovať. Čiže ako domáca, pretože je z Dubnice nad Váhom. Takže Zuzka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj rozhovor a drahocenný čas a nejde ťa už vyrušovať pri tom tvojom odchode do festivalu, do amfiteátra, takže ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem.